Vítam všetkých späť pri sledovaní a počúvaní nášho videopodcastu Erasmus plus Inšpirácie, kde máme vždy nových a zaujímavých hostí. V tejto epizóde tu bude veľmi umelecká nálada, pretože mojimi hostiami sú Ivana Hucíková, režisérka, scenáristka, producentka. Vítam pekne. Ďakujem pekne. A dnes to bude taký tandem spoločne s Michalom Hovoreckým, spisovateľ a prekladateľ a pôsobí v Goetheho inštitúte. Som rád, že si s nami. Ahoj. Ďakujem za pozvanie. Ahoj. Takže ako vravím, umeleckejší podcast. Budeme sa samozrejme točiť viac aj okolo témy Erasmus+. Vy máte spoločné to teda, že robíte v tej umeleckej oblasti. Každý ale takou svojou cestou, ako som spomenul, Ivana, ty si skôr scenáristka, producentka, režisérka. Ty si spisovateľ a prekladateľ. Máte obidva aj bohaté cestovateľské skúsenosti, čo je tiež také pojitko medzi vami. A tiež máte skúsenosť s programom Erasmus+, ale každý trošku inú. Môžeme začať možno v úvode s Ivanou, pretože ona má takú tú možno klasickejšiu, ako si každý Erasmus Plus spája s tým cestovaním v rámci vysokej školy. A ty si navštívila Prahu a tam si bola 2 semestre. Možno sa teraz tak trošku úplne vrátiť späť, že ako to začalo, lebo ešte predtým, ako si išla na ten Erasmus Plus, tak si chodila na tzv. Mládežnícke výmeny. Ten Erasmus Plus bol možno takým prirodzeným vývojom toho. Ale možno odlíšiť tie mládežnícke výmeny a ten Erasmus Plus v tej Prahe, lebo mnoho ľudí to vníma ako synonymum, že mládežnícke výmeny Erasmus Plus, že to je vlastne to isté, ale to si absolvovala ešte pred tou vysokou školou. Poďme na tie mládežnícke výmeny. Mm-hmm. No v podstate ja som sa k tomu dostala celkom takou akoby náhodou. Ja som prišla z Oravy v 15 rokoch do Bratislavy na strednú školu, na Intrak. A tam som v prvom ročníku spoznala vlastne spolužiačku, ktorá už vlastne takéto aktivity predtým absolvovala a potrebovala zohnať nejakých ľudí vlastne na takúto mládežnícku výmenu do Talianska, presne ako sme sa pre chvíľučku bavili. A ja som vtedy bola proste stratená 15-ročná dievča z Horavy vo veľkom meste, nevedela som, čo to je, ale povedala mi, že v podstate je tam veľa medzinárodných mladých ľudí a skoro 80% všetkých nákladov na cestu je preplatených, platím sa len 20% cesty, takže je to ako keby zaujímavá forma lacného cestovania, spoznávania kultúry krajín a nových ľudí. Tak som si povedala, že to skúsim a vlastne cez tú prvú skúsenosť sa potom prichádzali ďalšie a ďalšie. Vlastne tak ma to oslovilo a takým spôsobom ma to ovplyvnilo, že vlastne okamžite sa mi to zapáčilo a chcela som toho byť viac a viac súčasťou. Takže už na tej strednej škole sme viacero takýchto mládežníckych výmien absolvovali so spolužiakmi, spolužiačkami a zároveň sme sa vlastne nechali inšpirovať natoľko, že sme potom tie mládežnícke výmeny vlastne spoločne na Slovensku začali aj organizovať. A tým pádom to nejak tak ako keby prirodzene prišlo, že potom na vysokej škole, keď som študovala, tak ten Erasmus ako nejaká výmena, študentská výmena medzinárodná bola taká prirodzená cesta, nad ktorou som samozrejme okamžite uvažovala vlastne. Jediné, čo som zvažovala, bolo tie ponuky vysokých škôl v zahraničí, keďže vlastne som študovala filmovú školu, tak tá ponuka nebola taká veľká a taká zaujímavá, taká pestrá, takže ja som veľmi špecificky chcela študovať ten odbor, ktorý som študovala na Slovensku, to v zahraničí nie je úplne štandard, takže aj na základe toho som potom vlastne spravila ten výber, že som išla na 2 semestre na FAMU do Prahy. V čom potom ten Erasmus Plus, tá výmena, tie 2 semestre v Prahe boli taký next level oproti tým mládežníckym výmenám? Teraz myslím ten obsah, to, čo ste tam reálne robili v tej cudzej krajine. Pre mňa to bola zaujímavá skúsenosť, pretože tá škola FAMU má vlastne 2 také odbory, jeden je zameraný vyslovene len akoby pre českých študentov a druhý je pre medzinárodných študentov, ktorí sa môžu vlastne na 2 roky zapísať na také akoby nadstavbové štúdium. A tým, že ja som vlastne ovládala oba jazyky, aj angličtinu, ktorý bol na tom medzinárodnom departmente vlastne akoby štandardný jazyk, aj tú slovenčinu a tým pádom som rozumela česky, tak som vlastne mohla absolvovať predmety na oboch týchto častiach tej školy a to bolo pre mňa akoby veľmi zaujímavé, pretože tým pádom som dostala príležitosť akoby spoznať a učiť sa od tých naozaj akoby českých filmových elít v podstate a zároveň som dostala akoby príležitosť byť na tej medzinárodnej časti školy, kde som spoznala veľa zahraničných mladých ľudí a študentov a zároveň som ako keby mala možnosť tie predmety absolvovať aj v angličtine, takže vlastne mi to dalo taký veľmi široký prehľad a mnoho skúseností, ktoré by som podľa mňa inak asi neabsolvovala niekde inde.
Pamätáš si, alebo máš taký pocit, eviduje, že niektorí z tých ľudí, s ktorými si chodila ešte na tie mládežnícke výmeny, že potom tiež chodili rovnako na Erasmus, že ich to rovnako takto v podstate možno aj posmelilo tým, že už predtým poznali takúto formu nejakej mobility? Určite áno, minimálne akoby tí moji najbližší kamaráti, kamarátky, s ktorými sme toto absolvovali, tak všetci minimálne boli na Erasme v zahraničí, alebo ešte stále aj pôsobia a žijú v zahraničí momentálne už v profesiách nejakých akoby zaužívaných. Takže myslím si, že určite nás to všetkých nejakým spôsobom zásadne ovplyvnilo. Nejaké obzory nám to rozšírilo, aj kultúrne, aj spoločenské. A pomohlo nám to podľa mňa aj akoby získať takéto sebavedomie, že vlastne sa v tom zahraničí nestratíme už ako mladí ľudia. Takže myslím si, že sme všetci na tom potom stávali. Michal, ty si tiež pocestoval veľa, aj keď sme sa rozprávali ešte pred podcastom, tak sme špeciálne nešli do tej témy mládežnických výmen a programu Erasmus plus nejakého semestra na inej vysokej škole. Tak teraz v podstate úplne taká úprimná otázka, že či toto tiež bol nejaký tvoj scenár, že počas štúdia, či si vyskúšal na strednej vysokej škole niečo také, alebo to cestovanie už bolo potom skôr súčasťou tvojho profesijného života? Určite skôr to druhé a to súvisí aj s mojím vekom, že ja som ešte vyrástol v tom reálnom socializme v časoch, keď sa nesmelo cestovať, alebo ten svet bol ten svet bol veľmi výrazne ohraničený. Ja mám 46 rokov a vlastne čas detstva a dospievania som ešte zažil v časoch, keď sme ani nesnívali o tom, že budeme súčasťou Európskej únie, nebodaj, že budeme mať menu euro a že budeme súčasťou NATO. Takže tie moje začiatky vtedy ešte ani takéto výmeny, keď ja som študoval na vysokej škole, to sa iba začínalo naozaj formovať a ja sa priznám, že keď som bol taký dvaciatník, cítil taký veľký handicap v tom, že som bol proste zabrzdený v tom cestovaní, že som poznal veľmi obmedzený svet iba tu na naozaj strednej Európe a túžil som to dobiehať, takže som sa tak aj na vlastnú päsť a rôznymi formami pokúšal dostať už potom hlavne cez svoje literárne snahy, že v Európe existuje pomerne vyspelý systém rôznych literárnych štipendií, literárnych domov, pobytov. V istom období som to celkom intenzívne zažíval, potom som bol aj v USA na vysokej škole, na takej spisovateľskej univerzite, kde sa učí kreatívne písanie, pretože mal som takisto pocit, že jednoducho tie veci sa tu ani nedali vtedy študovať. Ten záber, bolo to naozaj také postkomunistické školstvo, ešte veľmi výrazne ovplyvnené tou minulosťou. Mňa lákalo aj niečo celkom iné. A napríklad Erasmus Plus ako projekt som naozaj tak podrobnejšie spoznal až potom v profesionálnej práci v Goetheho inštitúte, kde sme jeden projekt realizovali práve vďaka takejto iniciatíve. Myslím, že hovoríš o knižnici vecí. Môžeme sa pokojne pozrieť na to, lebo teda to je tá tvoja skúsenosť s programom Erasmus+. Žiaľ, ako vravíš, v tom čase, keď si bol zhruba 20-tník, tak si takéto možnosti nemal, alebo sa naozaj len rozbiehali. Ale teda tam ste mali podporený grant Library of Things, knižnica vecí. Čo to vlastne je? Ako to vyzeralo? Čo je tá základná message toho? Ja vlastne pracujem v jednej knižnici nemeckojazyčnej a my sme si to už je minimálne 8 rokov dozadu, povedali, že aj knižnice sa dnes veľmi menia a že sa otvárajú novým témam, novým ľuďom, novým zážitkom a v súvislosti s tým, že sa veľa hovorí o udržateľnosti aj v kultúre, o tom, ako vôbec chceme udržateľne žiť na svete, tak aj knižnice sa do toho zapájajú a my sme vymysleli projekt, ktorý už sa etabluje všelikde na svete a to, že aby sa nepožičiavali iba také klasické médiá, aké si ľudia spájajú s knižnicou, to znamená knižky, možno nejaké CDčka, DVDčka a podobne, ale začali sme požičiavať aj predmety, veci a vytvorili sme akoby takú databázu rôznych objektov, či už na remeslo, na zábavu, na šport, ktoré ľudia nemusia kupovať, ale môžu ich spolu zdieľať, môžu ich spolu si vymieňať a vytvorili sme fond, ktorý sa veľmi dobre uchytil a aj médiá to veľmi zaujímalo, pretože to bolo niečo nové a nezvyčajné. A potom sme si povedali, lebo začali nás oslovovať inštitúcie podobného druhu na Slovensku, ale aj v zahraničí, že by to tiež chceli robiť, že ich publikum sa tiež zaujíma o takéto veci. A tak vznikol nápad spojiť sa, bolo tam zapojené Rakúsko, Slovinsko a Belgicko a vytvoril sa taký tím, ktorý mal za úlohu zavádzať takéto knižnice v ďalších krajinách a možno aj vytvoriť akýsi manuál,
jednoducho, ako si to človek môže urobiť kdekoľvek žije, vo svojej komunite, vo svojom kultúrnom centre, vo svojej malej lokálnej knižnici, kde ľudia majú chuť nie toľko nakupovať, spotrebúvať, ale naopak skôr spoločne zdieľať isté veci, ktoré možno použijú raz, dvakrát do roka. Je fajn možno spomenúť aj tento aspekt programu Erasmus+, presne preto, že veľa ľudí si to spája iba s tým, že môžem ísť na semester 2 na nejakú inú školu, ale sú to presne takto organizácie alebo školy, ktoré si môžu požiadať o grant. Čo sa týka vás, toto znie ako celkom úspešná vec, veľmi dobrý nápad. Máte aj teraz aj takú odvahu, že možno do budúcnosti ešte niečo vyskúšať cez ten program Erasmus+, že nejaký iný grant alebo nejaký iný projekt? Tak jednoznačne hlavne preto, že to je asi téma na iný podcast, ale mnohé kultúrne inštitúcie dnes naozaj bojujú ako s celkom drastickými škrtmi rozpočtov. To nie je iba slovenský problém, ale je to minimálne európsky, ale aj celosvetový problém, že po korone, keď sa najprv hovorilo, že ideme tak reštartovať tú kultúru, tak aj s vojnou, ruskou vojnou na Ukrajine a s inými problémami ako inflácia, zdražovanie, to skončilo a žiaľ veľmi často práve kultúra je prvá, na ktorej politici škrtajú. Ano. Takže aj my, inštitúcie ako Goetheho inštitút a ďalšie hľadajú nové formy, čiže my sme si momentálne dávali ako viaceré práve európske granty. Máme plánujeme novú spoluprácu s Portugalskom, práve taký európsky projekt, kde by sme sa snažili pomocou knižníc bojovať proti dezinformáciám a falošným správam vo verejnom priestore, pretože naozaj Európa má veľmi vzácnu a veľmi silnú sieť knižníc, ktorá sa vybudovala v minulosti, ale začína nám stagnovať. Dokonca sa mnohé knižnice zatvárajú, takže práve európske projekty môžu pomôcť k tomu, aby sa to trochu oživilo. Veľa šťastia v tomto. Neviem, či aj Ivana možno v tejto veci to tiež nejako pociťuje. Určite. Samozrejme, áno. Dostanem sa možno postupne k takej téme, ktorá opäť bude spájať vás obidvoch, ale ešte trošku ostanem pri Michalovi, pretože ty si bol okrem iného aj ambasádorom Európskeho roka rozvoja. Teraz na rok 2023 je vyhlásený tento rok ako Európsky rok zručnosti, ale vtedy späť, to bol tuším rok 2015, ty si bol ambasádorom Európskeho roku rozvoja. Čo to znamená byť jednak ambasádorom Európskeho roku rozvoja a na čo bol vtedy fokus? Ono to súvisí s tým, že to asi vnímame mnohí aj na Slovensku, že tie európske témy sa k nám dosť ťažko dostávajú do médií. My vieme, že Slováci sa babrú vo svojej vlastnej politike a v takých ako drobných, každý konflikt a šarvátka sa tu rozoberá, ale málo si všímame taký širší európsky kontext a málo vieme o tom, čo sa vlastne v Európskej únii aj deje, čo pre nás znamená, čo nám prináša. A tento projekt práve akoby zviditeľňuje rôzne typy aktivít, aby ľudia o nich viac vedeli, aby im lepšie rozumeli. A práve v tom roku sa veľa komunikovalo to, že Európska únia je aj najväčší donor na svete. To znamená, pomáha rozvojovou pomocou skutočne znižovať tie globálne rozdiely, napríklad medzi tým severom a globálnym juhom, o ktorom sa teraz veľa hovorí, aj práve v kontexte tej brutálnej vojny. A ja a ďalší ambasádorky sme sa pokúšali práve ľuďom vysvetľovať, že takáto rozvojová pomoc je prospešná nielen pre tých, ktorým darúvame, ale že v konečnom dôsledku pomáha aj nám, čo tu žijeme v Európe. A napríklad práve pomáha znižovať tie rozdiely, pomáha proste obmedzovať migráciu, aj tú nelegálnu a jednoducho pomáha ľuďom na mieste veľmi účinne. A niekedy je naozaj drobný dar vie byť veľmi dôležitý. Čiže sme sa snažili trošku ľudí motivovať a ja sám mám k tomu blízko, lebo naozaj podporujem mnohé také kampane. Vtedy sa to iba rozbiehalo, dnes naozaj aj cez internet existuje obrovské množstvo takých darcovských projektov a naozaj vnímam to sám, už som robil také projekty aj ja, že aj 10 alebo 5 eur vie urobiť nejakú zmenu. Čiže akoby toto boli také hlavné témy toho terajšieho ambasádorstva. Znejú stále súčasne, aspoň pre mňa. Tak je to 8 rokov od roku 2015, ak dobre rátam. Čiže pokojne, keby 2024 sa dalo, že druhé pokračovanie, druhý diel, tak by to bolo veľmi vítané. Ivana, ale ty ako možno tiež vnímaš práve túto tému toho rozvoja, aj keď vravím, že to bolo v roku 2015 ako ten fokus. Ty tým, že sa vlastne vo svojej tvorbe upriamuješ aj na slobodu jednotlivca a na mladých ľudí, tak a bola si v zahraničí, spoznala si množstvo ľudí pri svojej profesii. Ako toto vnímaš? Možno cez tú optiku, že bola si ako Slovenka niekde inde. Máš ten pocit, že naozaj, ako vraví Michal, že my Slováci tú
tú globálnu politiku a možno taký ten širší kontext až tak nevnímame ako v iných krajinách, povedzme, že tie západnejšie. Aká bola tvoja skúsenosť, keď si spoznávala, rozprávala sa z tvojho fachu s inými ľuďmi z iných krajín? Ja myslím, že akoby najzásadnejšie som to videla práve pri tých mládežníckych výmenách ešte na tej strednej škole, že vlastne tam som si začala uvedomovať, do akej miery ma to ovplyvňovalo a že aký markantný rozdiel je vlastne potom v tom vnímaní zahraničia alebo Európy, Európskej únie medzi mnou a vlastne mojimi rovesníkmi. Či už to boli spolužiaci alebo nejakí akoby kamaráti zo širšieho okolia, tak myslím, že tam som si to začala akoby na začiatku najviac uvedomovať, že vlastne to cestovanie naozaj prinieslo ako keby nielen tú skúsenosť s tým zahraničím, ale aj rozšírenie tých obzorov natoľko, že vlastne som sa o to viac začala o tie vlastne veci, ktoré sa okolo nás dejú a nielen úplne v tom akoby najbližšom okolí, ale aj všeobecne akoby v Európe a v Európskej únii o mnoho viac zaujímať a bol to pre mňa akoby markantný nepomer oproti tomu, čo som videla, že o čo sa zaujímajú vlastne akoby ľudia okolo mňa. Aktuálne, momentálne akoby tá Európa a ten svet, ale hlavne aj Európa je vlastne práve aj prostredstvom nejakých grantových schém veľmi dobre prepojená v rámci akoby nejakého filmového priemyslu a veľmi dobre fungujú aj zahraničné koprodukcie, takže vlastne tam už vidím, že tá hranica toho záujmu o to zahraničie, o to, ako to zahraničie funguje a čo to vie vlastne priniesť aj lokálne nám, je o mnoho silnejšia a o mnoho väčší je ten záujem, takže asi tak by som to nejak popísala. V čom vy dvaja vidíte taký najväčší benefit v rámci získavania nových zručností? Môžeme to nazvať, že soft skills. Práve to cestovanie. Tu je optika trochu iná, lebo Michal, ty vravíš, že ty si nemal tú šancu napríklad chodiť na mládežnícke výmeny. Ty si to absolvoval možno až trošku neskôr a vidíš možno, čo ti chýba a čo možno iní teraz majú ako samozrejmosť a že v podstate, keby si to mal aj ty v mladom veku, tak by si mohol mať strašný náskok, že ako si vravel, že musíš dobiehať nejaké veci. Ivana zase mala to šťastie, že začala chodiť už na strednej škole na tie mládežnícke výmeny. Čo vnímate z tohto pohľadu? Ty možno aj to, čo si musel dobiehať, že ktoré skills si musel dobiehať a tí mladí ľudia teraz majú v pomerne veľmi rýchlom mladom veku a čo ty, Ivana, cítiš, že u teba veľmi rýchlo sa začalo rozvíjať a máš pocit, že keby si na tie výmeny nešla a to nejako neriešila, tak by ti trvalo možno oveľa dlhšie, kým by si nejakú skúsenosť dostala. Môžeme začať, Ivano, v podstate, lebo ty si začala, u teba to je nie dobiehanie, ale ty si začala veľmi skoro, čo je super príklad, dobrá inšpirácia. Ktoré také skills alebo ktoré také zručnosti sú pre teba naozaj, že môžeme robiť top 5? Myslím si, že akoby taká zásadná vec, ktorú to okamžite prinieslo, bolo akoby zmazanie tej hranice toho nejakého strachu z toho zahraničia všeobecne, ako keby z nejakého neznámeho veľkého čokoľvek to mohlo prinášať, tak vlastne to veľmi rýchlo zmizlo a vlastne som pochopila, že ako keby ten svet je všade v podstate rovnaký alebo veľmi podobný a že potom aj neskôr v rámci ako keby nejakého porovnávania sa tých zručností už v rámci tej profesie, tak akoby veľmi rýchlo som takisto aj prostredníctvom nejakého cestovania, workshopov nejakých takisto, kde sa dalo dovzdelávať rôznymi spôsobmi aj vlastne v tej profesii, ktorej sa ja venujem, tak som zistila, že vlastne naozaj sme na nejakej kvalitatívnej úrovni veľmi blízky s tým zahraničím, takže vlastne v tomto ako keby to bolo veľmi pre mňa prospešné v niečom, že vlastne akoby ten strach okamžite z toho neznámeho a z toho, že vlastne my sa nemôžeme dorovnať niečomu proste, čo máme zo západu akoby. Čiže to by trvalo asi oveľa dlhšie, keby si toto neabsolvoval, taký ten strach z toho, niekto možno po 30-ke aj po 40-ke v podstate prvýkrát až prekoná takú tú bariéru toho, že cestovanie je easy a nemusí sa toho nejako extra báť. Čo je také ďalšie, čo si cítila, že Pane Bože, v tomto mám obrovský náskok, som veľmi rada, že som tak skoro začala. Vlastne všetky tie mládežnícke výmeny boli okamžite stavané na to, že boli pre malé skupiny ľudí a tým pádom vlastne bolo od nás očakávané, že vlastne nejakým spôsobom budeme hovoriť pred skupinami, veľkými skupinami ľudí, budeme nejakým spôsobom musieť hovoriť o sebe, ale zároveň aj o nejakej téme, nejakom predmete, ktorému sa jednotlivé tie mládežnícke výmeny venovali. Čiže to bolo niečo, akoby, čo ma to naučilo, že vlastne nebáť sa hovoriť pred ľuďmi a momentálne mi to veľmi pomáha vlastne aj v profesii, kde musím častokrát vlastne akoby pred veľkým publikom plným akoby ľudí z profesie prezentovať tie moje projekty, na ktorých pracujem. Čiže toto si myslím, že mi dalo veľmi dobrý základ akoby na takéto skills nejaké a zároveň
aj organizačne určite. Vlastne potom, keď sme začali tie projekty sami na Slovensku pripravovať a sami si ich zabezpečovať a organizovať nielen po finančnej, ale naozaj organizačnej, celej produkčnej stránke, tak to mi dalo podľa mňa ešte ďalší, ako keby taký veľmi dobrý základ na to sa vedieť sama o seba postarať, ale zároveň aj akoby produkčne si veci zabezpečiť. Môžete so mnou nesúhlasiť, ale mám pocit, že tie posledné dve veci, ktoré si povedala, sú také veľmi často sa opakujúce, pre mňa až možno typické pre Slovákov, že majú problém verejne vystupovať pred väčším davom alebo aj niečo hovoriť na kameru do mikrofónu a potom akože manažéri tiež často troskotáme, hej, tie služby nemáme možno na takej úrovni. Takže možno teraz aj taká otázka, už zapojím aj Michala, či si myslíš, že tým, že tí ľudia by využívali, mladí ľudia, ale možno aj dospelí, potom aj učiteľi, alebo aj tým ponúka program Erasmus Plus možnosť nejaké mobility. Či si myslíš, ty aj Ivana, že to cestovanie môže presne celkovo zvýšiť našu takúto úroveň práve v týchto oblastiach. Jednak cez to, že vieme lepšie organizačne manažovať veci, sme odvážnejší a hlavne tá komunikácia, to otvorenie úst a vedieť povedať pekne svoju myšlienku a nielen pred 2 ľuďmi, ale v podstate pred 1000-2000 ľuďmi odprezentovať nejaký projekt. Či práve to cestovanie podľa vás je takou vecou, že otvára tie strašne brutálne veľa nových dverí? Určite je to jedna z ciest, ale myslím, že sa to dá učiť aj doma, že to naozaj začína od tej školy. Ja poviem na svojom príklade, že tá moja skúsenosť, keď som mal nejakých 25 rokov a začal som chodievať na tie spisovateľské cesty po Európe, tak ja som bol v takej veľmi zvláštnej situácii, že tí ľudia v tých literárnych domoch, v tých proste rôznych, na tých festivaloch, tak oni netušili, že nejaká slovenská literatúra vôbec existuje. Oni vedeli, že existuje nejaká česká literatúra, poľská, maďarská, ukrajinská, ale ja som bol veľmi často pre nich úplne prvý kontakt so slovenskou kultúrou. A to je aj výhoda, ale aj veľká nevýhoda, pretože tam bolo také nejaké prirodzené podceňovanie, lebo oni mali pocit, že to je niečo vlastne absolútne marginálne a nezaujímavé pre svet. A ja sa priznám, že tedy som si naozaj hovoril, že ja tam nemôžem prísť ako taký ten gastarbeiter, ktorý sa nevie dohovoriť a ktorý proste hovorí nejakým lámaným jazykom a je ten akože, a že potvrdím všetky tie ich klišeovité predstavy o nás. A naozaj, že aj keď som treba mal v nemčine nahlas čítať svoje texty, tak ja som to trénoval ako herci. Ja som si naozaj hovoril, že ja tam nemôžem proste prísť a teraz ako sa úplne blamovať, lebo ako by som si tak trošku pripadal, že veď vlastne ja reprezentujem aj tých ostatných doma, a mal som taký pocit, že predsa nemôžem tam ako sklamať. A naozaj aj to vnímam podobne ako Ivana, že a v mojej generácii to bolo ešte výraznejšie, že nás naopak ešte v škole učili, že treba byť ticho a neprejaviť sa a kto je ticho, tak to je ten dobrý žiak. A vôbec to, že naučiť sa hovoriť na mikrofón, vystupovať, aj v cudzom jazyku, napríklad v tej literárnej komunite, to dodnes vôbec nie je samozrejme. Že máme s tým ako veľký problém, ale vôbec naša kultúra, že máme málo osobností, ktoré vedia prísť do Paríža, do Londýna, do Berlína a tam akoby samozrejme vystupovať na nejakých medzinárodných fórach. To poznám celkom dobre tú komunitu, čiže naozaj, že stále sa to ako až tak zásadne neposunulo, ale istý pokrok nastal a to práve napríklad, že prezentačné zručnosti, tam sme urobili veľký krok dopredu, že dnes sa tomu kladie dosť výrazný na to dôraz aj v tej výučbe a schopnosť vôbec ako prezentovať sa inde, ale aj doma je niečo, čo sa vždy oplatí sa to učiť a zlepšovať sa v tom, ale celkovo aj na Slovensku máme problém v tom, že nám sa ľudia v istom veku prestávajú učiť. Že to celoživotné vzdelávanie, učenie sa stáva takou veľkou európskou témou, pretože jedine tak dokážeme sa adaptovať na to, že svet sa nám digitalizuje. Prichádza umelá inteligencia, ktorá bude nahrádzať čas našich zručností. Takže ľudia by sa mohli, ak chceme byť konkurenčne schopnou krajinou, jednoducho učiť celý život a takéto programy im vedia v tom veľmi pomôcť. Máme ešte niekoľko minút, takže pokojne sa pri tomto pristavme. To je fantastická téma, celoživotné vzdelávanie. Tiež jedna možnosť kľúčových a hlavne pre Slovensko. V konec koncov rok 2023 je Európsky rok zručnosti a v podstate tam by malo dôjsť k nejakým nadobúdaniam nových zručností, rekvalifikácie, k lepšiemu uplatneniu a zvyšovanie v podstate tej kvality alebo tej našej hodnoty na pracovnom trhu. Vy máte také nie úplne typické povolania, zamestnania, naozaj to povolanie, lebo to je taký krajší, má to taký umeleckejší nádych.
Tá rekvalifikácia možno u vás nie je to isté ako pri niekom, kto má takú formálnejšiu prácu, ktorá je tak lepšie kategorizovaná, ale keď som sa aj napríklad s Ivanou, ale vlastne s tebou rozprával ešte pred podcastom, len tak neformálne, tak ty si spomínala, že v podstate tie mládežnícke výmeny a program Erasmus plus tie 2 semestre v Prahe, že to bolo fajn, ale ty v podstate aj po škole, po vysokej škole neustále sa ako keby musíš ďalej vzdelávať a nachytávať nejaké nové zručnosti. Aj tým, že vlastne z tej tvojej takej typickej dokumentaristiky teraz ideš aj do v podstate toho hraného filmu. Čo je pre teba také v tom... Ako sa ty vieš v podstate rekvalifikovať? Ako u teba vyzerá takéto naberanie nových zručností? Ako scenáristka, režisérka? Jasné. No, je to zaujímavý proces, je to stále akoby neustále neukončený proces vzdelávania sa a učenia a to ja si myslím, že by tak malo byť aj ďalej. Ja nepredpokladám, že je nejaká hranica, po ktorú sa dostanem a tam vlastne prestanem s tým vzdelávaním. Ja si myslím, že to umenie, aj to filmové umenie je natoľko tvárne a natoľko sa akoby mení a posúva, že stále je nutné sa o to zaujímať a stále je nutné sa zaujímať o to, kam sa to posúva a aké inovácie to prináša a stále sa v týchto vlastne sférach nejakým spôsobom vzdelávať. Pri mne konkrétne naozaj prišiel akoby v tomto poslednom roku taký zlom, že vlastne od toho dokumentárneho filmu, v ktorom mám vlastne akoby nejaké zázemie, aj vzdelanie, celú vysokú školu som absolvovala na katedre dokumentárneho filmu a dokumentárnej režie, tak vlastne odtiaľ nejakým spôsobom tak prirodzene to prišlo, že vlastne zrazu z tých akoby dokumentárnych námetov začali prichádzať okrem nich aj také akoby hrané nápady, ktoré sa pretvorili do konkrétnych námetov a tam som vlastne veľmi rýchlo pochopila, že ja mám nejaký akoby základ tej filmovej reči všeobecný, ktorá je akoby platná pre akýkoľvek filmový druh, ale vlastne nemám tie soft skills, ktoré sú špecifické pre ten hraný film, čo je vlastne trocha iné filmové rozprávanie a je to aj úplne iná práca akoby s literárnym scenárom a prípravou. Takže vlastne tam som prišla na to, že to nie je niečo, čo chcem nejak intuitívne len zistiť, ale že rada by som si ako keby tieto veci doplnila aj prostredníctvom nejakého akoby vzdelávania, dovzdelávania sa v týchto sférach, v týchto oblastiach. Takže automaticky som sa začala zaujímať o nejaké workshopy, ktoré ponúkali napríklad ako keby spoluprácu na vývoji scenára s nejakým konkrétnym dramaturgom a to sa mi aj podarilo absolvovať, takže ako keby tomuto sa momentálne teraz venujem a takéto veci teraz absolvujem. Nielen Ivana, ale aj Michal teda má nie úplne formálne zamestnanie, aj keď pracuješ aj ako prekladateľ, ale v podstate aj tam asi potrebuješ stále nejako ostať v strehu alebo sa dokonca zlepšovať. Ale ako spisovateľ, to ma zaujíma, že ako spisovateľ môže ako získavať také nové zručnosti, ako on vie sa tak akože rekvalifikovať. No lebo vravím, to nie je, že zapíšem sa na nový kurz alebo že mi niekde na úrade práce ponúknú, že rekvalifikujte sa ako spisovateľ. Ako to je u teba? Ty asi musíš dosť veľa aj sám akože takúto iniciatívu vyvíjať. Určite, ale na druhej strane zober si, ako úplne zásadne sa zmenilo médium knihy iba za ten čas, čo ja publikujem. Ja som nejak štvrtstoročia, možno prítomný, 25 rokov prítomný na tom literárnom trhu a za ten čas sa naozaj to médium neuveriteľne rozvinulo. Ja keď som začínal, tak neexistovali elektronické knihy, alebo naozaj boli len úplne niekde v plienkách. Audioknihy boli v podstate okrajovou záležitosťou. Neexistovalo slovo blog, nehovoriac o nejakých sociálnych sieťach, ktoré úplne revolučne zmenili spôsob, ako ľudia píšu. Takže my nesmierne veľa informácií aj dnes vnímame textovo, stále ešte. A tam je práve tá zručnosť autorská, remeselná, veľmi dôležitá. Naozaj a práve v tejto dobe, keď žijeme proste éru takej novej iracionalizácie a takej ako toho nárastu dezinformácií, keď ľudia nerozumejú proste napísaným textom, nerozumejú posolstvám, ktoré dostávajú, tak práve, že mám pocit, že dobré písanie vstúpa na hodnote a že vlastne to rozprávačstvo je niečo, čo prežíva, len sa mení tá forma. Hej? Že kto by tušil pred 15 rokmi, ako budú dominovať streamovacie služby vo filme. Hej? Že v podstate klasické kino, zážitok z toho, že idem večer a pozrieme si spoločne v nejakej sále film, to sa stáva už skôr takým bonusom navyše, ale ľudia aj cez pandémiu a podobne, menia sa naše návyky, ako konzumujeme kultúru, ako ju príjmame. A v tomto smere možno samotné to remeslo písania sa až tak fundamentálne nezmenilo, ale
spôsob, ako sa publikuje ten text, ako sa dostáva k čitateľom, tak to je naozaj úplne, mám pocit, že iný svet, ako keď som začínal. To je dobrá téma, možno aj Ivana ešte sa môže k tomuto na chvíľu vrátiť, lebo ty si tiež tak teraz v podstate súhlasne prikyvovala. Hlavne, ako spomínal Michal, aj tá filmová tvorba prešla za posledných možno tých 15 rokov takým dynamickým vývojom. Aj tá pandémia zohrala svoju úlohu, najmä preto, že vyhnala ľudí z kinosál a teda museli sa v podstate všetci v tom priemysle trošku prispôsobiť. Ako to ty vnímaš za tých zhruba 15 rokov tú zmenu a to, že si sa aj ty musela ako človek v tomto fachu ako keby adaptovať a vycítiť tie nové trendy? No akoby napriek tomu, že nemám úplne ešte až toľko veľa skúseností, tak už len za tak krátku akoby dobu od toho štúdia, tej nejaké akoby praxe po škole, tak je markantný akoby ten posun v rámci toho, kam sa to médium akoby vyvinulo a posunulo. Či už je to akoby od nejakých technológií, kamier a to, s čím sme pracovali na škole a čo sme mali akoby ako možnosti, s čím môžeme pracovať, čo v porovnaní s tým, čo máme akoby dnes. A zároveň do toho prichádza samozrejme aj taká nejasná otázka toho, že do akej miery toto všetko ešte ovplyvní aj umelá inteligencia. Takže to je aj vlastne v sfére filmu a filmovej tvorby, aj televíznej tvorby už ako keby aktuálna otázka, ktorá sa rieši a ktorá je ešte veľkým neznámym, že ako toto ovplyvní takýto nejaký progres celú túto sféru. Takže... Rok 2023, ako som spomínal, Európskym rokom zručností. Teraz na záver, lebo končí, už sa nám kráti náš čas, budeme to musieť nejako uzavrieť, ale možno teoretická otázka, aj taká fantázína, kde môžete trošku popustiť svoju kreativitu. Rok 2024, alebo 2025, alebo každý nasledujúci, podľa vás, čo by bolo najlepšie, najpotrebnejšie, aký by sme mali vyhlásiť ďalší Európsky rok? Čo sa vám žiada? Čo by Európa, na čo by sa mala zamerať, fokusovať? Môžeme začať Ivanou. To je ťažká otázka. Ja tak som musím ešte premyslieť skôr. Ja by som veľmi si želal, aby sme v Európe jeden rok venovali demokracii a vysvetlili si jej hodnotu a čo vlastne pre nás znamená. Pretože žijeme v dobe, keď viac a viac ľudí, a nie je to len problém východnej Európy, ktorá má krátku skúsenosť so slobodou, ale je to problém aj západu. Niektoré západné krajiny majú 400-500 ročnú skúsenosť so slobodou alebo minimálne s nejakými ako ľudskými právami. Ale tam sa vie dostať niekedy na hranu. Práve. A láme sa nám to, že viac a viac ľudí v Európe si myslí, že autoritatívny spôsob vládnutia je lepší ako demokracia. A že myslia si, že demokracia potrebuje nejaké prívlastky, napríklad iliberálna, len väčšinou, keď jej dávajú takéto prívlastky, tak to znamená, že to už nie je naozajstná demokracia. Viem, že je veľa iniciatív na to hovoriť napríklad o nielen európskych mestách kultúry, ale európskych mestách demokracie. Jednoducho urobiť z nej veľkú tému, ktorá nám vysvetlí, čo je na nej také vzácne a prečo je to ten najlepší z tých všetkých možných zlých systémov, ktorý máme, a že jednoducho je to niečo, čo je nesmierne vzácne a čo nikdy nie je definitívne, ale za čo musí každá generácia bojovať. A to by som si ja veľmi, veľmi prial, pretože mám pocit, že tam máme obrovský deficit. Európsky rok demokracie znie naozaj fajn. Ja dúfam, že niečo takéto príde a potom si povieme, že počúvali náš podcast. Ivana, ty si teraz mala čas premýšľať, ale mám pocit, že ti to trošku vyfúklo. Nie, ja hlasujem za Michalové, áno. Určite nápady. Dobre, takže 2-krát za Európsky rok demokracie. Dobre, ja dúfam, že príde čo najskôr a že to naozaj bude takto, že celý rok bude takou oslavou tej demokracie, pripomínaním a že si z toho niečo odnesieme. Rovnako ako z Európskeho roku zručnosti a rovnako ako aj z tohto podcastu. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste boli mojimi hostiami. Ešte raz Ivana Hucíková, Michal Hvorecký. Ďakujem pekne, že ste tu boli s nami. Ďakujeme za pozvanie. A vám ďakujem, že ste sledovali našu ďalšiu epizódu podcastu Erasmus plus Inšpirácie. Ak ho sledujete na YouTube alebo ho počúvate cez vašu obľúbenú streamovaciu platformu, ak nám necháte komentár alebo like, budeme len a len radi. No a už teraz pracujeme na ďalšej zaujímavej epizóde so super hostiami. Takže sa zatiaľ majte. Pekný deň.